Takže zdravím všetkých futbalových fanúšikov, ja som Vilko a vítam ťa na kanáli Fortuna Sports. Takže dneska tu máme tradičné prestupové špekulácie a začíname asi takou najkontroverznejšou, pretože v médiách sa dosť riešilo, čo Robert Lewandowski a Lionel Messi. Vieme, Robert Lewandowski sa trošku cítil okradený o tú jednu zlatú loptu a tak ďalej a tak ďalej. No a vieme, že Lionel Messi sa podľa všetkého vracia do FC Barcelona, tak samozrejme boli nejaké reči, či to bude dobré, či to nebude dobré, aké budú vzťahy, pretože vieme, Robert Lewandowski išiel do Barcelony práve kvôli tomu, že zlatá lopta sa vyhráva skôr v Barcelone ako v Bayerne Mníchov, čo je samozrejme pravda. No ale keď príde do týmu opäť Lionel Messi, tak jasné, že sa to bude opäť točiť okolo neho, že nejaké góly ukradne, samozrejme niečo pre Lewandowského aj vytvorí, no ale tá zlatá lopta pre Lewandowského dosť možno už nepríde. Aj napriek tomu Robert Lewandowski povedal, chcem tu hrať s Lionelom Messi. Čiže nič také sa nerieši, že teraz Lewandowski áno, alebo Lewandowski nie, Messi áno, alebo niečo naopak. Lewandowski je proste profesionál, ja to vždy tvrdím, a chce hrať s Lionelom Messim, pretože chce s Barcelonou dosiahnuť na nejaké úspechy. Či im to bude spolu na ihrisku klapať, to uvidíme, to je dosť náročná, dosť zložitá otázka zatiaľ, pretože vieme, že títo dva hráči už nie sú najmladší, zvykli byť jednoznačne akože najväčšími hviezdami svojich mustiev. Lewandowski takýchto hráčov okolo seba, nie že by v Bayerne úplne nezažil, tiež to mal vynikajúci spoluhráčov, ale no, Messi to nebol. Takže teším sa aj na to, teším sa, ako si spolu budú alebo nebudú rozumieť, ako to bude klapať na ihrisku, pretože Messi je dosť špecifický futbalista svojim herným štýlom. Lewandowski je útočník, tiež už nie je najmladší, tiež už tam nebude lietať, teším sa na to. No a k Messimu sa vyjadril aj Sergio Busquets, keďže vieme, že Ronald Koeman hovoril o tom, že no, Messi už skôr bude hrať radšej s tým Busquetsom alebo a že oni odchádzajú, takže on sa nevráti do Barcelony. Také reči išli. Busquets sám povedal, že každý chce hrať s Lionelom Messim, ale že jeho budúcnosť nie je spojená s ním, že nie sú nejako k sebe prispajkovaní alebo prizváraní, hej, to vôbec neplatí, každý si ide svojou futbalovou cestou, no a podľa všetkého cesta Sergia Busquetsa bude do Saudskej Arábie, ale neznamená to, že tam pôjde teraz Lionel Messi a ani to nebude znamenať, keď z Barcelony odíde do Saudskej Arábie Jordi Alba. Virgil van Dijk povedal, že aj napriek tomu, že sa dosť možno, alebo podľa všetkého, Liverpool nekvalifikuje do Ligy majstrov, bude stále atraktívnou destináciou pre nových hráčov. No a ja s tým určite súhlasím, proste Klopp je fantastický manažer, to mužstvo je vynikajúce. No a vidíme, že napríklad s takým McAllisterom z Brightonu sa už Liverpool dohodol a minimálne na tej osobnej úrovni očakáva sa nejaká ponuka, nejaké detaily a tak výborný futbalista ako je McAllister pôjde do Liverpoolu, zapasuje tam fantasticky. No a ak Liverpool bude nakupovať takýchto hráčov, tak je jasné, že v ďalšej sezóne budú späť. Pretože toto sú tie nákupy, ktoré možno už ale mali urobiť minulé leto. Každopádne, radšej neskoro ako nikdy. Takže súhlasím, Liverpool bude atraktívnou destináciou, budú kupovať vynikajúcich hráčov, no a prvý hráč je už veľmi blízko, McAllister z Brightonu, ohromné meno, ohromné meno. Nečakaný zrad, podľa správ z goal.com je Julian Nagelsmann opäť v kontakte s Tottenhamom. Nejako sa tie rozhovory mali reštartovať, no a opäť to viazne, alebo opäť sa to bude točiť hlavne okolo jednej otázky. Vieme, že Julian Nagelsmann chce mať vyriešenú otázku športového riaditeľa. Chce, aby tam bol a aby ho podporoval, aby spolu ťahali za jeden povraz. Aby to nebolo také, že no tak je tu športový riaditeľ, ten chce niečo a Nagelsmann chce niečo úplne iné. Nagelsmann zrejme o tú prácu stojí, páči sa mu, chce vybudovať opäť nový Tottenham, čo by bolo geniálne, keby sa Spurs podarilo angažovať tohto manažéra, ale je to skôr, podľa mňa tá loptička je na strane Tottenhamu, či dokážu urobiť nejaký ústupok, alebo či dokážu vyhovieť tejto požiadavke práve Nagelsmannovi, ale mne sa to veľmi páči a chcem vidieť Nagelsmana v Premier League a chcem vidieť opäť Tottenham, aby boli kvalitní a aby nepredvádzali to,
čo predvádzajú aktuálne, pretože aktuálne je to veľká bieda a veľká trápenka. Takže uvidíme, ako to celé dopadne. Každopádne, podľa bulvárnych správ, Nagelsmann opäť jedná s Tottenhamom. Chelsea údajne podľa ESPN ponúkla za Dušana Vlahoviča 80 miliónov eur. Vieme, že Chelsea chce útočníka, bude chcieť útočníka. Priznám sa, ja si osobne myslím, že to pravda nie je. A že o tom útočníkovi už rozhodne Pochettino, samozrejme spolu s vedením, ale vieme, že Pochettino ešte nebol oficiálne schválený, samozrejme asi už nejako prestupy prejednávali, jednali, ale ja si myslím, že sa k tomu musí trošku sadnúť na dlhšie a že ten útočník alebo tie posily sa začnú riešiť možno trošku neskôr, ale samozrejme odchody sa budú riešiť už teraz, tam už to je rozjednané, vieme s kým sa počíta, s kým sa nepočíta, tam možno pri pár menách bude mať Pochettino nejaké slovo, ale myslím si, že mená ako Aubameyang, Ziyech, Hudson-Odoi, Loftus-Cheek, tí odídu a tam už Pochettino s tým nič nezmôže. Ale o tom útočníkovi ja si myslím, že tam sa ešte trošku počká, že tie reči, že 80 miliónov padlo za Vlahoviča, sú nezmysel. Za približne rovnakú čiastku ho kupovali, prečo by ho teraz predávali. A vidíme, že Vlahovič aktuálne nemá takú formu a bol by to podľa mňa veľký risk, hoci Vlahovič ukázal, že vie dávať góly, ale je bez formy. 80 miliónov za hráča bez formy, zvlášť na kľúčovú pozíciu, neviem. Za mňa, akože je to veľmi, veľmi odvážne. Pokračujeme správami, máme tu Bayern Mníchov a Jozua Kimmicha. Vieme, že v minulom týždni sme riešili, že Jozua Kimmich by mohol ísť údajne do Barcelony, že je v Bayerne nešťastný, že mu to tam nesedí, chce skúsiť niečo nové. Rieši sa súvislosti hlavne teda s Barcelonou, tam som rozoberal, že Kimmich na tú šestku, to jeho fyzickou silou asi nemá podobný hráč ako Frankie de Jong, že inde by to mohlo byť zaujímavejšie. No a podľa žurnalistu Sky Sport Germany Floriana Plattenberga nič také neexistuje. Kimmich nie je v žiadnom kontakte s Barcelonou a nič sa nerieši. Naopak sa začalo riešiť, že by práve mohol dojsť k výmene medzi Cancelom a Kimmichom, ale na trase Bayern Mníchov Manchester City. A Kimmich a Manchester City je už samozrejme úplne iná muzika, pretože Kimmich by hral pravého obrancu, ktorý ale chodí do stredu zálohy, hral by vedľa Rodriho, mal by tam fantastickú pozíciu. Manchester City by bol totálne dominantným ústvom. Predstavte si v zálohe City ešte Kimmicha. Wow, geniálne. V tej Barcelone som skeptický, hlavne kvôli tým fyzickým parametrom. O tom som už rozprával v samostatnom videu na mojom osobnom účte Wilko TV. No a máme tu aj poslednú správu, ktorom Mason reagoval na správy v súvislosti s Kaneom. Vieme, že Harry Kane tam mával fanúšikom pri poslednom domácom zápase, opäť sa z toho urobila kauza, no a dočasný manažer Mason povedal, že takto máva každý rok, že netreba z toho robiť nejakú vedu. Samozrejme, všetci vieme, Harry Kane bude jedna veľká prestupová sága. Riešilo sa to už minulý rok a bude sa to riešiť aj tento rok, pretože Harry Kane má už iba rok platný kontrakt a ak chce Spurs niečo z neho dostať a Kane nechce podpísať kontrakt, teraz je posledná šanca na toho predať. Takže Harry Kane, hovorí sa o záujme Bayernu Mníchov, PSG, Manchester United. Myslím si, že by to teraz už konečne mohlo výjsť. A vzhľadom na aktuálnu formu Tottenhamu si myslím, že aj ten Harry Kane už tuší, že už v tom Tottenhame asi trošku presluhuje. Napíšte mi, čo si vymyslíte do komentára, ako podľa vás bude fungovať dvojica Lionel Messi, Robert Lewandowski, čo hovoríte na Vlahoviča za 80 miliónov do Chelsea a či sa vám pozdáva odchod Harryho Kanea, ak áno, tak kam. Píšte, lajkujte, komentujte, ja som Wilko a to je Fortuna Sports. Čaute.